Ahoj, volám sa Katarína Mikulíková. Je začiatok roka, takže je super obdobie na to, aby sme si dávali nejaké zámery alebo nejaké priania. Mám skvelú techniku alebo skvelý nápad na to, ako si naozaj naučiť svoje telo, svoju myseľ na to, čo chceme zažiť v budúcnosti. Naučila som sa to z tejto knihy od Joea Dispenzu. Volá sa Probuďte své božství. A to, čo vám idem dnes ukázať a naučiť vás, je film mysle. Najprv vám vysvetlím, ako si takýto film mysle môžete vytvoriť vy sami, doma, úplne sebe na mieru a vlastne tým si tie spomienky na tú svoju budúcnosť. Je to v podstate niečo, ako bol vision board, ako sme si robili vždy tie nástenky snov, alebo ja si to teda ešte aj robím a funguje. Ale toto je teda vyšší level toho celého, pretože tam je hudba, je to pohyblivé, je to video a ja som k tomu pripojila čuchovú kotvu a vlastne pozíciu v whole brain, ktorá je z metódy Psyche a ona vlastne nám prepája naše hemisféry, dáva ich do harmonie, a tým sa to všetko skorej dostáva do podvedomia. Ale teda, vysvetlím vám, ako to funguje. Na začiatku toho celého je kaleidoskop. Joe Dispenza použil naozaj nejaký kvalitný kaleidoskop, ktorý sám si natočil to video. Vy, aj ja som si našla, vy si môžete nájsť veľa takýchto videí na Pixabay. Do vyhľadávania som dala kaleidoskop. Ten efekt, o ktorý tu ide, je ten, že sa dostaneme, náš mozog má určitú frekvenciu, na ktorej funguje. Ak v bežnom denne, v bežnom režime, keď sme, tak fungujeme v beta vlnách. Ak sa dostávame do takého uvoľnenejšieho stavu, prestávame premýšľať pred zaspaním, sú to beta vlny a téta vlny. A vlastne tento kaleidoskop, to sledovanie toho videa, toho kaleidoskopu, vypne myseľ. Ten, ktorý vás osloví a ktorý vám najviac navodí tento stav vypnutia, ten si vyberte. Toto video s kaleidoskopom necháme ja som nechala minútu. Je to na vás, môžete aj dlhšie. Myslím, že čím dlhšie, tým viac sa to vypne, tá myseľ, ale mne postačuje minúta a teraz vlastne, keď vám pustím toto, tak si vyskúšate, že či to je aj pre vás dosť. Pri sledovaní tejto prvej minúty tohoto filmu mysle si všímajte svoj dých. Prehlbujte ho a spomalujte ho vedome. A stále sa pozerajte na to video. Ja som k tomu pripojila frekvenciu 7. čakry, takže odporúčam si dať slúchadlá. Je to také lepšie. Po tomto úvode s kaleidoskopom môžete začať tvoriť svoj film mysle. Tu sa nekladú žiadne medze. Čokoľvek, čo si želáte, či už to je zdravie, alebo to je nejaké hmotné želanie, alebo to je želanie niečo zažiť, alebo niečo v sebe zmeniť, niečo nové, nejaký nový zážitok si pritiahnuť do života. Mať krásne vzťahy, hojnosť, čokoľvek, lásku, čokoľvek, nového partnera, alebo nejaký mystický zážitok. Čokoľvek, naozaj čokoľvek. Na tému toho svojho, alebo chcete nový dom, alebo niečo, tak na tému tohto svojho želania si nájdete vhodné obrázky a videá na internete. Ja som hľadala na Pixabay, ale keďže to vaše, keď si budete vytvoriť svoj film mysle, tak tam autorské práva asi to nikdy nebudete zverejňovať, takže je úplne jedno, odkiaľ z internetu si tie obrázky stiahnete. Je veľmi dôležité, alebo aj videá. A je veľmi dôležité len to, aby to na vás pôsobilo, že áno, aby to vo vás vyvolalo tú emóciu. Lebo v tomto celom ide o tú emóciu, aby ste sa tešili pri pohľade na to, aby to presne vystihovalo to, čo vy chcete zažiť, aby to vystihovalo ten váš sen, aby to vystihovalo tú vašu túžbu, to, čo proste chcete. K tomu si vyberiete hudbu. Prečo hudbu?
vždy a každý jeden z nás zažil niečo pekné pri nejakej hudbe, nejakej piesni. A keď ju teraz počujeme, tak si spomenieme na to. Vyvolá to úplne tie krásne spomienky, ktoré sme mali pri tej piesni. A toto presne chceme dosiahnuť teraz. Vyberte si pieseň, ktorá vás inšpiruje, ktorá vás motivuje, ktorá vo vás vyvoláva také áno. A ešte na ňu nemáte žiadne iné spomienky. Vyberte si akúkoľvek pieseň, takisto nikdy sa to nebude zverejňovať, takže o autorské práva vôbec nejde. A túto pieseň, ako skončí to kaleidoskopické video, tak túto pieseň vy vlastne naviažete aj s tými obrázkami, ktoré si posťahujete z internetu, tak čo budú vlastne ukazovať ten váš sen, ktorý chcete, aby sa splnil, tak si zostriháte v nejakom programe. Ja používam Camtasiu, ale tá je platená, ale doporučujem aj Canva. Canva stačí sa zaregistrovať a tam sa dá tvoriť či už obrázky, alebo aj videá, alebo si nájdete nejaké iné programy na zostrihávanie videí. Ja myslím, že teraz ich je už veľa. No a spojite si tie obrázky a tie videá toho svojho sna a tú hudbu. Toľko, koľko sa vám žiada. Tak dlho, ako vy chcete. Tá pieseň by mohla odohrať celá, aby sa to niekto akože niekde neseklo. To by bolo super, keby to bolo fakt tak, že sa to odohrá úplne celé. Ja som pre tento film Mysle, ktorý vám teraz pustím, použila hudbu, ktorá aby mohla byť zverejnená. No tak je to z Pixabay stiahnuté, nie je to konkrétna, ktorú budete počuť niekde v rádii. Ale to nevadí, lebo vy si na ten svoj film Mysle môžete dať akúkoľvek vy chcete, ktorá vás úplne vyvolá ten pocit, tú emóciu toho vzrušenia, tú žiadanú emóciu. Ako si to zostriháte, už je na vás, ale prekladajte tie obrázky a tie videá, prekladajte slovami, afirmáciami. Všetko, samozrejme, také pravidlo, ktoré už asi všetci poznáte, ale ja ho zopakujem. Prítomný čas, už sa to deje a prvá osoba, to znamená, že ak by bolo napríklad môj film Mysle zameraný na krásny dom, ktorý chcem v budúcnosti mať, tak ja už teraz si tam napíšem mám krásny dom, alebo môj dom má nádhernú záhradu, bývam v tomto dome v láske, radosti a tak ďalej, a tak ďalej. Aj teraz, keď vám pustím tento film Mysle, ktorý je zameraný na hojnosť, tak je tam všetko prítomný čas, prvá osoba. Ešte sa dá použiť aj to, že tam môžu byť len slova. Môžu tam byť len slova, neviem, bohatstvo, alebo zdravie, alebo láska. Lebo to slovo samé o sebe vo vás určite nebude vyvolávať žiadny blok. To slovo samé o sebe bude vám príjemné. A tiež sa to dá použiť takto. Len to nesmie byť, že chcem mať dom, chcem byť zdravá. Je tam chcem, je tam budúcnosť a takisto tiež tam nepoužívame žiadne zápory. Napríklad nechcem byť chorý. Alebo nechcem, aby ma bolelo rameno. Tak to nie, naformulujeme to, moje rameno je zdravé, ohybné a tak ďalej. V tej knihe to bolo iba takto. Moje vychytávky k tomu sú pozícia v Whole Brain, ktorú vám za chvíľku ukážem, ale tiež čuchová kotva. Ja osobne používam olejčky od Bevitu, esenciálne oleje a ak vy, ako máme tú kotvu, tú pieseň, že potom, keď vy budete sledovať ten svoj film Mysle, bude to vo vás vyvolávať silné emócie, radosti alebo uvoľnenia alebo čohokoľvek, čo budete cítiť, až sa vám toto splní, tak vy pri sledovaní toho filmu Mysle vlastne to je to žiadané, že prečo to robíme, že si vlastne programujeme svoje telo, svoju myseľ na to, že už sa to deje, už to je. A podľa toho sa aj budeme cítiť pri sledovaní toho filmu Mysle. A po určitom čase budeme počuť tú pieseň a automaticky sa nám vyvolajú tieto emócie, pretože už sa nám vytvorí neurónová sieť v mozgu, ktorá bude na toto, ktorá sa nám spustí, že si na to spomenieme už len pri tej hudbe. A takisto to môžeme podporiť s tou čuchovou kotvou. To znamená, že
nakvapkám si esenciálny olejček, prírodný samozrejme, a nadýcham sa ho. Buď ho budem dýchať celú tú dobu, ako sa na to budem pozerať, ako ten film mysle, čo je akože ideálne, alebo sa ho aspoň nadýcham tesne predtým, alebo si ho pustím do difúzera pri sledovaní. Každopádne je dobré si tam urobiť aj túto čuchovú kotvu s niečím, čo nie je pre mňa až tak výnimočné cítiť. Ja som si vybrala citrón a peppermint, ale používam ten peppermint, pretože mentol častejšie než citrón väčšinou sa mi niekde podarí akože cítiť. A už pri tom, keď je niekde v bežnom živote budem cítiť mentol, tak sa mi automaticky vyvolá ten pocit, tá emócia z toho môjho filmu mysle. Takisto, ako sa mi to deje pri tej hudbe. No a druhá vychytávka toho celého je moja, že to sledujeme v pozícii whole brain, ktorá je z metódy Psyche a je na prepájanie pravej a ľavej hemisféry, na jej zharmonizovanie, na jej spoluprácu. Pozícia whole brain je taká, že prekrížime v kotníkoch prekrížime takto nohy. Hej, môžeme si ich natiahnuť, alebo aj skrčiť, alebo ich mať až takto pri sebe, ale ide o to, že ich máme prekrížené v kotníkoch. A ruky, zápestie si prekrížime zasa takto a spojíme dlane a položíme. A takto sa pozeráme na ten náš film mysle. Ďalšia vec, ktorú Joe Dispenza v knihe doporučuje, je sledovať film ráno a večer, ale viac je dôležité ho sledovať večer za tmy, pretože vtedy náš mozog začína vylúčovať, alebo naše telo začína vylúčovať melatonín a to veľmi pomáha na to dostanie sa do toho alfa stavu, alebo že mozog prejde do alfa vln alebo téta vln. Ráno je to super pretože vás to namotivuje a vlastne do toho dňa naprogramuje, naštartuje v takom nabudení, že áno. Ja som si pre vás pripravila teraz film mysle, ktorý je zameraný na hojnosť. Je urobený tak, aby autorské práva boli OK a aby vlastne bol k prospechu každému. Ale veľmi vám doporučujem urobiť si film mysle ako sebe na mieru. Ja som si jeden samozrejme urobila a je to krásne. Ja mám z toho takú radosť. Rada to pozerám a naozaj tá pieseň, ktorú som si tam vybrala, tiež, že teraz keď len si ju vybavím v mysli a tie emócie, ktoré to vo mne vyvoláva, sú také, že Tak, a teraz si užite film Mysle na hojnosť.